10. januára 1821, teda presne pred 200 rokmi, sa narodil v Dolnom Kubíne spisovateľ a básnik Janko Matúška, dlho nerozpoznaný autor textu slovenskej hymny. Pokrstil ho evanjelický farár Pavol Kankríny, ktorý bol starým otcom manželky Pavla Orsága Hviezdoslava Ilony. Janko Matúška bol pokrstený na tomto mieste. Pôvodný evanjelický kostol však už nejestvuje, nakoľko podľahol ničivému požiaru. Janko Matúška má zápis krstu svätého 10. januára a vtedy sa neviedla rubrika dátumu narodenia. Keďže boli deti krstené do 3 dní, môžeme predpokladať, že Janko Matúška sa narodil možno o ten 1-2 dní skôr ako spomínaný a uvádzaný termín 10. január 1821. Janko Matúška začal chodiť do evanjelickej školy v Dolnom Kubíne, ktorá neskôr musela ustúpiť rozšíreniu námestia. Jeho učiteľom bol aj prvý knihovník Čaplovičovej knižnice Leopold Bruck. Práve ten učil Matúšku porozumieť slovenskému jazyku, ale aj citu pre vzdelanie. Janko Matúška sa narodil do rodiny Juraja Matúšku, ktorý pochádzal z Mokrade, a Zuzany rodenej Bencurovej. Vyrastal v rodine, kde boli 4 súrodenci, chlapci a 2 dievčatá. Ako to býva zvykom, mladší nasleduje staršieho. Janko Matúška sa pustil po stopách svojho staršieho brata Juraja, ktorý študoval na evanjelickom líceu v Bratislave a neskôr pôsobil ako evanjelický farár v Liptovskom Mikuláši a v nedalekom Istebnom. Práve na evanjelickom líceu v Bratislave zložil Janko Matúška štúrovský protest song Prešporskí Slováci, Budovci, Levočané, čím vznikli slová našej národnej hymny Na Tatrou sa blízka, hromy divo bijú. Tieto slová vznikali v pohnutých časoch v Bratislave na konci roku 1843, kedy bol perzekvovaný Ľudovít Štúr ako profesor, respektíve prednášajúci na katedre reči československej, kde viacerí študenti presadzovali svoj nárok na vyučovanie i v slovenčine. Študenti a členovia spolku ústavu, ktorých bolo takmer 70, uvažovali, že všetci odídu z Bratislavy na protest proti odvolaniu Ľudovíta Štúra. Nakoniec ich odišlo 22. Text piesne Nad Tatrou sa blízka zložil Janko Matúška v Bratislave, pravdepodobne na ulici Vysoká. Neskôr táto pieseň bola aj verejne spievaná pri demonstratívnom odchode študentov z Bratislavy. Na nápev, ktorý odporúčil Janko Matúška, to kopala studienku.